Takže čaute ľudia, bez toho nesnoví, raz som to spoločne so Samom. Čaute. A spoločne so mnou. Čaute. A dneska budeme preskúmovať tento dom. Opustený dom. A zásadne je to plot. Ale ja som, keď sme sem išli, tak sme nevideli nič. Ale tu je medzera. A som tu. Samo ide tiež. A ľudia, toto video bude špeciál za 860 odberateľov. Poď rýchlo. Poď. Sme tu. Podobno krajneme. Ľudia, my sme vôbec. Ľudia, to je veľké. My sme vôbec nevedeli, že to bude takéto ľahké, keď tu je ten plot. Tu máme prvú miestnosť. Tu je vklad, normálne tu bude asi garáž. Druhé patro, tam sa môžeme prepadnúť a ja tam pôjdem. Toto bude asi. Kamo, keď ma niekto cez okno uvidí, že tu proste natáčame. Dobre, tu. Toto video bude narýchlo, lebo sa tu bojíme byť. Lebo všade okolo nás sú domy. A ešte. Keď tu niekto je s nami. Mama, ja posunúť nechcem. No, kde tam niekto je? Tam je Ujo. Kamo, keby tu bolo niečo. Som v garáži. Tam je Ujo. Poď sem. Máme normálne stred domu. To bude, a to bude, aha, sme tu. Dobre. Samo je tu. Samo, kde si? Máme tu. Dobre. Ideš hore? Ľudia. Tam idem ak so Samom. Ono je to pevné? To není vôbec. Ja tam nejdem. Ne, ja tam nejdem. Ty to nebudem vystrihovať. Hej, veď okej. Ľudia, pozrite ešte koľko. Ja tam nejdem. Ešte raz toto. Čo? Ešte raz toto. Ešte tam povala. Ľudia, toto je, sama hovorí, že to je takéto veľké a ešte plus povala. Tak to vám poviem. Za 50 lajkov tam pôjdem. A super, Spiderman. Je to Spiderman. Dobre, ľudia. Za 50 lajkov tam pôjdem a natočím vám to. Dobre? A od tohoto domu som očakával viacej. Dobre, keby som to nebol ja, tak ideme zažiť nejaký adrenalín. Tam sú týpci. Tam je týpek. Je som na záhrade. Samko je tam. On teraz dobrý. Takže je to tu celé zarastené. Tam bude mobil. To sme ho videli. Kamo. Samo zdraj. Kamo, auto je tam. Ono štartuje, ono ma videla, ja som tam behol. Kamo, tu je auto. Kamo, zdrám. Ale tam bolo auto. Nie. Tuto, ja som... teraz... Dobre, ľudia. A my sa presunieme do druhého domu. Ľudia, som sa tak rozhodol, že toto minútu, keď má byť minútové video, Samo asi nechce ísť. Tak hoď som ju. Ešte lepšie. Takže tu nikto není a v ďalšom dome je Bavorák a BMW. Takže tam sa pôjdem.
Počkajte. Nie sú tu kamery. Co má beží? Kámo. My sme sa proste vlúpali na záhradu. Keď sa pozriem dovnútra. Nič tam není skoro. Dobre. A poď. Reálne dopadne. Som takto preložil. Počul som tam dopadne. Nechcem. Tam niekto je. Takže som tam počul pohyb. A ja? Kámo. Tam sú... Kámo, auto. Jednu vec musíme skúsiť. To sa bojím. To nebudem skúšať. Hej, kámo, keby to bolo zamknuté, tak začína sranda. Dobre ľudia, na tento dom je proste záhrada. Samozrejme, ten proste... Ľudia, ten sem ide k nám niekto. Dobre, a ideme na ďalší dom. Ľudia. Ja som vám neklamal. Sama. Sú otvorené dvere. Nie sú. To sa iba zdá. Kamery. Nie sú. Otvorené okno. Je otvorené okno. Kamo, to bude napotané. To je moc. Ľudia, akože za 100 lajkov, za 50 lajkov, za 30 lajkov tam pôjdeme. Lebo to je fakt moc. To ne. Akurát napríklad za tohoto... Tam kamera. Tam Kde? v tom dome sú samé kamery. No dobre, tak... Napríklad aj na toto by sme išli. Ale vidíte, to je proste... Tam je auto a tam ľudia v A kľude... tu je ďalšia kamera. Ja viem, tam ľudia v kľude žijú. Ale napríklad tento... Tak práve vyšla pani. V tomto nežijú. A sama? Tento dom sme už videli na začiatku. No ja som to vymazal, to video. Ja aj tak. Dobre ľudia, a ideme tento dom a práve keď ideme na ňu, tak som každý ide. Ľudia, tam idú ďalší typci a odídu tí typci a pôjdeme. Ja viem, ale Dobre ľudia, obidva. Tam je niekto. Videl ma? Čo? To. Mám ísť. Sama. Oni že nie sú. Super, už vystupuje. A sme nahraní. Ja som behal, tak som si zakryla tvár. A ľudia, oni tam ešte... Tam ešte neboli. Ešte stále. A akurát niekto naštartuje auto, keď ja bežím aj sama za mňou. Takže vystupuje z auta, ideme. To je zase odvrtlo, ideme sem za chvíľu. Ľudia, dobré. Dobre, toto nie. Bude za nami. Tu máte garáž. Dvor sú tam ľudia. Ja to urobím pre vás a idem tam. Sama. Prepáčte, ja som to mala zapnuté, tak som na to nevedela. Ideme. Ľudia, čo? Kde som? Kde som? Tu je ten dom. Super, ide niekto. Ja sa sportovala, som sa nemal ísť. Ľudia, spojte som s druhom, každý ho nevie. No, ne každý nie, jeden typek. V tom
Tam ideme, stopni to. Dobre, ľudia, máme ďalší dom a to bude posledný. Ľudia, sme tu. Toto sme mysleli, že to nevideli sme plot. A teraz už tu žiadna škvíra není ani na druhej strane. Ešte sa pozeráme. Ľudia, našli sme zlatý jackpot. Hádžu tu. To sú nejaké Angličania. Tam je futbalové ihrisko. Asi máte plán, ideme na ňo. Ľudia, vedľa futbalového ihriska. My ideme. Dobre. Poď sem, tu sa aj dá ísť. Dobre. Bobka. Akože mám ešte jeden plán a to si nám na záver. Dobre, ideme tieto domy. Poď samo. Samo. Tejto dom je úplne, že sa to vôbec nebojím. Lebo tu nikto není. Že nikto. To je proste... Ja tu hádžem galu. Ľudia, akože... Kde niekto. Je to úplne jedno. Samo? Sme na nejaké záhrade. Ja. Pozerajte. Akože... Toto je pre vás. Som sa zlakol. Hej ľudia. Ja som král zámku. Ešte ideme tu. My robíme úplne toto sračky. Pardon. Za prízvuk, tu máte, no. Teraz dostať sa naspäť. Ľudia, pozerajte. Čo sa stalo? Tak, som na niekoho záhrade. Som na pozemku, chápete? Dobre, toto nebudeme nič. My ste nevideli? Ľudia, a na záver prekvapenia. Cez toto na to futbalové ihrisko. Ne. Čo? Počkaj. Ťahnuť. Ja by som sa prepchal cez to. Počkaj, podrž kameru. Potom si vystrihni tvár. Ľudia, daj. Bolo ti iba trochu. Dobre. Si takú... Si to prelesol? Ľudia. Som tu. Ja tu položím jak hal. Pozerajte. Ešte naspäť cesta. Dobre, ľudia, ja som tu. Chápeš? Kámo, po slnke je otrávne. Pozerajte, kde som. Za to musíte dať like. Dokonca to neviem, či dá. Dám. Ideme tady to. Kámo, koľko ja mám loptu. Keď dám gól? Gól! Tu leň, on je doma. Ale jak sa dostane naspäť? Ľudia, to sú normálne veci. Niekto ide. Pozri. Ide niekto. Ľudia, prepáčte za hroznú kvalitu, ale... Ide niekto ďalší. Ide niekto ďalší. Ľudia, ideme tam. Chcem ísť oba. Jak sa dostaneme naspäť? Tak, jak Čo keď sa už nedostaneme? Čo keď sa nám to už nepodarí? tu. Tak máme na to. Skúpaj sa. Ale teraz fakt, skúpaj sa. Tu po mne. Dobre, ľudia odídu a my ideme zdrať. Ticho. Ľudia, ideme tam sú. A ideme zdrať. Sama beží. Dobre, ideme to preliesť. Tukaj, čo mám preliesť. Jaj. Dobre, som tu. Yes, jau. Som tu. Yes. On to vylezí. Ja ťa nechcem na... Zraj. Prečo? Ale zraj. Prečo? On sa ma pýta, prečo, keď sú tam tripci. Samo to dal tiež.
A pre toto video to bude všetko. Toto video bolo vážne extrémne. Sme preskúmali 7 alebo 8 domov, neviem už. Sme pri tomto dome. A za 50 lajkov, tak čo? Pôjdeme tam, kde je ten Bavorák a poďme preskúmať dom z prvej svetovej vojny. A Z prvej svetovej vojny pôjdeme preskúmať za 9. Pôjdeme ho preskúmať za 900 držiteľov. Dobre, a pre toto video to bude všetko. Takže čaute.